Nemusím sa predstavovať, každý ví, že som boss. Niekedy ma milujú, niekedy ma majú dosť. Nemajú radi, keď im ja povím pravdu do papule. Nemajú radi ľudí, ktorí majú na tomto gule. Yeah! R-I-T-M-O je moje meno. Taký ako ja som nebude a nebol. Toto není karaoke, toto je moja tvorba. Ja som king of pop, ja som king of pop, ja zobudte sa zo, ja som king of pop, ja zobudte sa zo snou, prináša ti shock flow, abnormálny talk slow, sokeres, soj, mou, toto je technotronic flow, rytmus a kaparový show, každý ví, že som to za to, potvrdíte to aj dvojce to, my ideme na maximum, nepozná žiadne minimum, six, yeah. Jako chlapný. Vidíš tenisky Louis Vuitton, diamantové Bradley, tu je on a doneste mikrofón, nech ho zabiješ svojím prednesom a technotronic flow. Som budúcnosti, ide s ňou, poletí so mnou, práve prechádza do tvojich snov. Toto je technotronic flow, rytmus a mečky robí show, každý ví, že som to sedol, potvrdí ti to aj dvojce to, my ideme na maximum, nepozná žiadne minimum, všetci ho! Práve prechádzam do tvojich snov, my sme budúcnosť, tak poď so mnou. My sme hudba, žijeme s ňou. Otvor myseľ, technotronic flow! Sú tu nejakí moji ľudia? Poďme všetci! Všetci hej, hej! Všetci hej, hej, hej! Všetci ho! Všetci ho! Ku seba podozrieva, stále mi voláš. Ku seba paniku pre tebou utekám. Za všetky vidíš, že ťa len popácam. Nemôžem za to, že sa ľúbim, babám. Máš tak na nervy a nemôžeš mi veriť. Vieš, že je neskoro a nedá sa to zmeniť. Srdce ma ťahá za tebou a nepriznám si to pred sebou, lebo premýšľam na tebou, prečo som si poviac nebol. Ostatný chlap to dobrý už dávno preč, nič nás nezachráni, sama to dobre vieš, tak poď sem, nech ťa naposledy objímem. Ja som ten, ktorý spravil chybu a odíde. Hej! Ja som hudba, to neba si pice musíš cítiť. Čaute! Ano, musím říct, že na faningy... Rytmus Martin Harich 1-1. To si vychytal. Musím říct, Patriku, že tohle bylo jedno z 20 nejlepších vystoupení na letošní Československý Superstar. Super. OK. Rytmus, textár, rapper a najlepší spevák na svete. Či nie? Druhý najlepší spevák na svete.
a preto si myslím, že má veľmi dôležité a dobré miesto v porote. Prepáč, že som není iba rapper, som multitalentovaný čávo, trendsetter. Okrem iného teda. A Rytmus má bundu jak Michal David. Ubyl obrázky! Počkaj, tú bundu mám od tvojho tatka. Mně stejně chyběl, člověče, ten refrén toho příběhu na závěr. Možná nebude lepší příležitost. Tinko. To je náš príbeh, cítim blízky pád. Chceli sme viac, aj málo sa niekedy dá. Poviem ti pár slov, tak prebolia snáď. Tak to pochop, už je začátek. Nemôžem dýchať, nechcem viac pri tebe stáť. Prosím vás, ta informace, jak jsem tady před chvíličkou říkal, tak to pochop, tohle je začátek tanečního dílu Československé Superstar. Jenom taková otázka, jestli i Rytmus má pomlásku a bude zítra za holkama chodit. Bude? Pomlásku? Pomlásku. Bičík. Šibačka. Korbáč. Nebudeš? Nebudem. Jsou Velikonoce, to víš. Viem, ja som si to odžil, keď som bol mladý, ale teraz v tej dobe, keď sa šibe, tak ja spím. A ja som sa tak tešila. Mohli jsme dát Rytmusovi, dobré šibe. Mohli jsme dát. možná je aj na bez čase, toho, to možná aj ano, bez toho. Je na čase, dámy a pánové, aby jsme představili a přivítali porotu. Je tady Rytmus. Ahoj, Rytmus. Čaute. Dobrý večer, Gabina Osvaldová. Helena Zeťová, dobrý večer. Dobrý večer. A Pavel Habera, ahoj. Patriku, běž se posadit mezi ně. Patrik Verbovský a Rytmus. Čau. Je všimni, že jsem řekl Patrik Verbovský a Rytmus, jako kdyby to byla nějaká dvojce. No veď on má takú miernu, alter ego, prijal. Má alter ego, to je pravda. Nicméně my v tuto chvíli už máme za sebou úvodní vystoupení a jdeme se soustředit na to, co nás čeká. 8 těch nejlepších dneska skutečně bude nejenom zpívat, ale i tančit a vy pro ně budete hlasovat. Hlasování už je odstartováno. Víte, že číslo je 906 06 13, to je úplně jasný pro všechny soutěžící, jak z Česka, tak ze Slovenska. Áno, a rozhodne SMS-kujte, pretože môžete vyhrať úžasné ceny, 2 poukazy v hodnote 2500 eur na nákup v obchodných centrách Aupark a výsledky sa dozviete vždy na www.superstar.tv. A my doplníme 2 jména výherců z minulého